Dobrý deň. Tu je pár tipov, ako to poriadne roztočiť na eTypos.sk. V prvom rade sa uvoľnite, nevzdávajte sa a udržte si svoj štýl. Ale pozrime sa, sme v kasíne. Na čo by ste niekam chodili, keď existuje oveľa pohodlnejší spôsob, ako sa zabaviť? Doma, bez saka a podobných hlúpostí. Všetko, čo potrebujete, je notebook. A tu sú moje tipy, ako sa stať skutočnou výhernou mašinou. Nasledujte ma. Predtým, ako sa do hry pustíte naplno, vyskúšajte si ju pre zábavu. Skúste rôzne druhy stávok a rôzne druhy prístrojov a získajte stovky eur vďaka našim bonusovým programom. A samozrejme, poriadne si preštudujte pravidlá. Automaty majú 3, 5, ale aj 20 valcov. Odlišujú sa štýlom hry, pravdepodobnosťou a výškou výhry. Vyberte si taký, ktorý vám najviac vyhovuje a pustite sa do hry. Horíte nedočkavosťou? Potom je tou správnou voľbou Retro Reels Extreme Heat. Pri jeho hre je dôležitá stratégia. Hrajte iba s takou sumou, ktorú si môžete dovoliť. Stanovte si limit na vklad a dĺžku hry. Ak ich vyčerpáte, opäť môžete hrať na druhý deň. Dosť bolo rečí? Poďme to roztočiť. Na to, aby ste vyhrali, potrebujete získať minimálne 3 symboly vo svojej výhernej línii. Tá však začína prvým políčkom na ľavej strane. Pozrime sa, na čo si kaziť chuť citrónmi, keď môžeme mať sedmičky. Poďme sa pozrieť, ako je to s výhrami. 3 jednoduché sedmičky, to je 50 násobok vášho vkladu. Na druhé roztočenie celkom fajn, čo poviete? To je všetko. Aha, pán je expert. Tušila som, že sa nenecháte len tak ľahko nachytať. Teraz vám ukážem, ako sa z vás stane skutočný hráč. V expert móde si to totiž môžete ponastavovať ako profík. Chcete si vychutnať poriadnu dovolenku, alebo to rovno rozbaliť v novom Porsche? Koľko vyhráte, záleží len od vás a vášho šťastia. Okrem hodnoty mince si môžete nastaviť aj ich počet v každej hre. Čím viac mincí, tým vyššia stávka. Ale to vám asi nemusím vysvetľovať. Odložte tú kalkulačku. Celkovú výšku každej stávky si môžete skontrolovať tu. Momentálne hráme o 2 kredity. Že pre 2 kredity sa vám ani neoplatí kliknúť myšou? Máte to mať, šéfe? Tieto farebné čiarky sú výherné línie, na ktorých môžete hrať. Je len na vás, či si zvolíte zlatú strednú cestu a uspokojíte sa s jednou ako doteraz, alebo budete hrať bez kompromisov až na 30 líniách naraz. Nezabudnite, že s výhernými líniami narastá aj výška vašich stávok. Zatiaľ, čo predtým sme hrali o 2 kredity, teraz je to až 40. Ak vo vás drieme pravý stratég, tak si môžete naštudovať každú jednu líniu. My si na začiatok dáme 20. Tak ako? Roztočíme to? Na zvonce sa môžete vykašľať. Za to tie sedmičky by stáli za hriech. V tejto situácii by som vám poradila respin. Respin je roztočenie jedného stĺpca. Ako ste si asi všimli, za respin každého stĺpca platíte iný počet kreditov. Hodnota respinu totiž závisí od pravdepodobnosti výhry. Ľavý stĺpec je síce najdrahší, no za tú výhru to rozhodne stojí. Nielenže môžete v prípade 5. sedmičky vyhrať poriadnu sumu, navyše si môžete vykrútiť ešte aj 3. scatter. Scatter je vaša voľná jazda. Získať môžete až 50 free spinov. To nemyslíte vážne? Len sa pozrite na tú výhru. A tu si môžete pozrieť, koľko vám ktorá línia priniesla. Viete, prečo ste vyhrali? 5. sedmičku ste síce nezískali, za to vám prišla divoká karta, ktorá vie dokonale zastúpiť akýkoľvek chýbajúci symbol okrem sketru. A teraz si kľudne vyložte nohy na stôl a užite si jazdu, ktorú vám priniesol 3. scatter. Nekrúti sa vám z toho hlava? Poďme rovno k výhre. Vidím, že ste zvyknutí hrať vo veľkom štýle.
Preto vám prezradím ešte jeden malý trik. Betmax za vás automaticky nastaví maximálny počet mincí, ako aj všetkých 30 výherných línií. Zvyšok je už na vás a vašom šťastí. Tak držím vám palce.